že všetkým dá sa prejsť, keď sa tebou nechám viesť. A dnes pred sebou len teba mám, si svetlom v najtemnejších tmách. Poďte vyšľať jedným hlasom. Ja verím, že dá sa prejsť aj súkolnou cestou. Áno, viem. A verím, že dá sa zniesť aj to, čo sa zdá. Veď nádej mám. Ja verím, aj keď tento svet sa snaží diktovať veci, ktoré nie sú z neba. Naše srdce a náš hlas bude znieť na tvoju slávu, kráľ. Je to volá. Aj keď srdce bude triasť, ja sa volám. Halleluja, svätý kráľ. Keď sa ma tma snaží zmiasť, ja sa volám. Halleluja, Pánu. Poď vyšľa. Aj keď sa sem bude triasť, ja sa volám.
moci nádherného kríža, s tebou, Ježiš, nebojím sa. Aj keď to vždy necítim, ty konáš. Ja to viem, že ty to nevzdáš. Aj keď to vždy nevidím, ty konáš. Aj keď to vždy necítim, ty konáš. Ja to viem, že ty to nevzdáš. Áno, viem, nikdy to nevzdáš. Aj keď to vždy nevidím, ty konáš. To vždy nevidím, ty konáš. Aj keď to vždy necítim, ty konáš. Ja to viem, že ty to nevzdáš. Ja to viem, Pane, vieme, že to ty nezdávaš, Pane, s nami. Vieme, že konáš, vieme, že si prítomný na chválach svojho ľudu. Ja to viem. Ty nikdy to nevzdáš. Hej. Aj keď to vždy nevidím, ty konáš. Aj keď to vždy necítim. Rastie viera na tomto mieste, Pane. A touto vierou voláme. Aj keď to nevidím. Aj keď to vždy nevidím, ty konáš. Aj keď to vždy necítim, ty konáš. Ja to viem, že ty to nevzdáš. Áno, viem, ty nikdy to nevzdáš. Aj keď to vždy nevidím, ty konáš. Aj keď to vždy necítim, ty konáš. Ja to viem, že ty to nevzdáš. Áno, viem, vyvolíš na svojim srdcom. Aj keď to vždy nevidím, ty konáš. Aj keď to vždy necítim, ty konáš. Ja
pravda. On je život. Viete, priateľe, chcem vás pozvať. Máme pocit, že je to možno dôležité viac ako kedykoľvek predtým v dnešnej dobe a v dnešnom čase, ktorý prežívame. Myslenie toho, čo žijeme dennodenne v tomto svete, sa častokrát pretavuje do cirkvi a do vzťahu s Bohom s tým, že máme pocit, že tak ako tam kdekoľvek vo svete, aj tu pred Bohom si musíš čosi zaslúžiť. Musíš podať excelentný výkon, aby si ťa Pán Boh dotkol. Musíš podať dobré duchovné výkony, aby si bol blízko pri ňom. A ja vám chcem povedať, že skúsme trocha vyhodiť toto myslenie zo svojej mysle a zo svojho srdca. Skús si predstaviť a ver tomu, že Boh sa chce stretnúť s tebou miliónkrát viac, ako sa ty chceš stretnúť s ním. On túži po tebe celým svojim srdcom. On ťa stvoril a povedal, že to bolo veľmi a je veľmi dobré. On ťa miluje. Bez akejkoľvek podmienky. A ja vás chcem pozvať, aby sme v týchto chválach dnešný večer išli týmto smerom. Nemusíš robiť vôbec nič, aby si mohol vstúpiť do jeho prítomnosti. Pretože to všetko urobil Kristus na kríži, ktorý nám otvoril dvere. Môžeš jednoducho prísť taký, aký si. Boh teba nechce tvoj výkon. On chce tvoje srdce. Taký, aký si. On ťa chce mať doma ako svojho syna a svoju dceru. Akokoľvek si zablatený, akokoľvek si urobil chyby. On ťa videl na kríži, keď zomieral a povedal, za teba sa oplatí ísť. A ja vás chcem pozvať, aby sme dneska spievali tieto piesne s tým, že si budeme užívať ten fakt, že sme kráľovské deti, že sme Kristovci a že sme tí, ktorí majú otvorené brány pristúpiť blízko pred jeho trón. Aj dnešný večer, aj kedykoľvek inokedy. Vo chválach svojho ľudu, on je svätý Boh a my môžeme prísť. A tak skúsme do tohto celého vstúpiť ďalej s tým, že zahoď akékoľvek nutkanie podať dobrý výkon. Túžime s vami zažiť jeden krásny večer plný uctievania, kedy Boh bude mať viac priestoru ako toto pódium, ako my všetci dokopy. Modlili sme sa, aby keď budete hľadiť na tieto svetlá, aby ste nevideli nás, ale aby ste videli Jeho. Lebo to je to najkľúčovejšie. On je ten, koho chceme stretnúť dnes. My, aj vy, všetci spoločne. A to, čo je na tom najlepšie, je, že on nielen chce prísť, ale slúbil, že je prítomný. Tam, kde sú dvaja, traja v jeho mene. On slúbil, že bude mať v tebe svoj chrám, skrze svojho ducha bude tam prebývať. Stačí vierou vstúpiť do toho, čo je realita okolo nás. Spolu s anielmi v nebi. Aj tu na zemi volať, že on je svätý Boh.